Zdravím všetkých fanúšikov stránky mojandroid.sk. Moje meno je Ondrej Lička a vítam vás pri videorecenzii zariadenia Samsung Galaxy S4 mini. Samsung Galaxy S4 mini je model smartfónu, ktorý Samsung predstavil len tento rok. Ide o pokračovateľa veľmi populárneho modelu Samsung Galaxy S3 mini, ktorý sa na našom trhu vo veľkom predáva hlavne vďaka operátorom a ich výhodnej ponuke spojenej s týmto modelom. A veríme, že Samsung Galaxy S4 bude jeho plnohodnotným pokračovateľom a jeho miesto zaujme. Samsung predstavil zariadenie, ktoré patrí veľkosťou niekde do stredu. Ponúka 4,3 palcový displej vyrobený technológiou Super AMOLED, ktorá sa vyznačuje peknými sítými farbami. Displej má rozlíšenie 540x960 pixelov, čo je zhruba 256 pixelov na štvorcový palec a chránený je odolným sklom Corning Gorilla Glass. Zariadenie má veľmi príjemné rozmery, ktoré predstavujú zhruba 125x61x9 mm a rovnako príjemná je aj jeho hmotnosť, ktorá zastala na hranici 107 gramov. Na prednej strane sa okrem displeja nachádza ešte primárny reproduktor pre hovory, predná 2 megapixelová kamera a senzory jasu a priblíženia. Na spodnej strane sa nachádza trojica tlačidiel, pričom v strednej je klasické hardwareové tlačidlo domov, naľavo je to menu a napravo späť. Na zadnej strane sa potom nachádza 8 megapixelový fotoaparát doplnený o LED blesk, logo spoločnosti Samsung a v spodnej časti hlasitý reproduktor. Na pravej strane nájdeme tlačidlo vypínania displeja, na vrchu je to 3,5 mm audio jack a infračervený senzor. Na ľavej strane je to dvojtlačidlo pre ovládanie hlasitosti a v spodnej strane nájdeme konektor pre nabíjanie. Pod plastovým krytom so zaujímavým vzorom sa nachádza 1900 mAh batéria, ktorá aj vďaka úpravám softvéru vydrží toto zariadenie živiť pohodlne aj 2 dni. Po odobratí batérie by sme sa dostali ku slotom pre SIM kartu a pamäťovú kartu. Tu môžete do zariadenia vložiť v microSD formáte do kapacity 64 GB. Samotný Samsung Galaxy S4 mini ponúka vnútornú pamäť s 8 GB kapacitou, pre používateľa je dostupných zhruba 5 GB. Operačný systém Android je aj v tomto prípade upravený nadstavbou výrobcu TouchWiz. Tá sa vyznačuje rôznymi efektami, ale aj zvýšenou funkcionalitou, ktorú zabezpečujú hlavne predinštalované aplikácie. Spomenúť môžeme napríklad Plánovač S, aplikáciu pre komunikáciu medzi Samsung používateľmi Chat-On, ovládač domácich spotrebičov cez spomenutý infračervený port Watch-On alebo ďalšie aplikácie ako Samsung Link, Samsung Hub alebo Samsung Apps, kde nájdete aj zlacnené aplikácie alebo aplikácie za výhodnejšie ceny. Celkovo je to prostredie veľmi svížne, počas práce s ním sme zaznamenávali len málo zaváhaní a zaseknutí. Skúšali sme na ňom aj náročnejšie hry, ako môžete vidieť napríklad titul Nova 3 a to zariadenie funguje bezproblémovo. Vysoký výkon zabezpečuje prítomný procesor Snapdragon 400, ktorý je taktovaný na 1,7 GHz. Doplnený je aj o grafickú jednotku Adreno 305 a spoločnosť im robí aj 1,5 GB operačná pamäť. Zariadenie tak môže konkurovať aj high-end smartfónom z minulého roku a svižnosťou a výkonom sa im určite vyrovná. Vďaka rozmerom je tento smartfón určený do menších rúk, ale rovnako pohodlne sa s ním pracuje aj pokiaľ máte väčšie ruky, väčšie dlane. A medzi jeho hlavné výhody patrí prepracovaný operačný systém, vysoký výkon a cena, ktorá by na našom trhu mala byť čoraz nižšia. Momentálne sa ten smartfón pohybuje niekde na cenovej úrovni 380 až 400 eur. Dostáva sa už momentálne aj teraz do ponuky našich operátorov, kde si môžete toto zariadenie zakúpiť ku viacerým paušálom alebo teda zákazníckym programom. Smartfón ponúka aj 8 megapixelový fotoaparát, ktorý takisto ako zariadenia z vyšších tried ponúka napríklad funkcie ako ozvučená snímka a nechybajú ani klasické
veci ako panoráma alebo ďalšie scénické módy. Video dokáže nahrať v rozlíšení Full HD 1080 pixelov a určite poteší niekoľkých aj prítomnosť rádia. Zariadenie sme otestovali samozrejme aj s niekoľkými benchmarkmi. Môžete si priamo v recenzii porovnať, ako si obstal v konkurencii, a na našej stránke nájdete aj Android Duel, kde toto zariadenie porovnávame so smartfónom LG Optimus L7 druhej generácie. Ak máte nejaké otázky alebo si chcete o tomto zariadení prečítať viac, tak kliknite na našu stránku mojandroid.sk, kde nájdete plnohodnotnú recenziu spracovanú ako vždy do detailov. Ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Dovidenia, do počutia.